predstavujeme vám elegantný 5-izbový rodinný dom v obľúbenej lokalite Chorvátsky Grob Čierna Voda. Na pozemku s rozlohou 545 m2 vás čaká viac ako 215 m2 premyslene navrhnutého priestoru. Srdcom domu je veľkorysá obývacia izba s krbom, prepojená s jedálňou a kuchyňou. Odtiaľ vedie priamy vstup na slnečnú terasu a k bazénu, ktorý sa stane centrom letných dní. Dispozícia prirodzene oddeluje dennú a nočnú časť. Na prízemí nájdete pracovňu alebo hosťovskú izbu. Tu sa nachádza aj jedna kúpeľňa. A presuňme sa na poschodie. Poschodie ponúka veľkú rodinnú kúpeľňu, 3 priestranné spálne a loďiu. Dom bol postavený z kvalitných materiálov, disponuje podlahovým vykurovaním, krbom s vyhrievacou vložkou aj alarmom. Nezanedbateľné sú nízke prevádzkové náklady. Skutočnou výhodou je však exteriér, upravená záhrada s dostatkom súkromia a prestrešený bazén, vďaka ktorému si môžete užívať kúpanie od jary až do jesene. Ak vás to zaujalo, neváhajte a zavolajte.